Priatelia, nachádzame sa v Tesku Extra asi. Pozvolenie. No a našli sme tu jednu fakt úžasnú vec, takže sa presunieme ku knihám. Konkrétne ku Miška nie už nás prestočí na video. Konkrétne ku knižke Svet psov. Inak zaujímavá kniha, ale keď ju otvoríte, tak je ešte zaujímavejšie, pretože v podstate celá kniha je opačná. Je to fail. Je to fakt, že WTF. Wow, that's beautiful. Oh yeah. No to Takže do Facebook. Takže ak pôjdete do Tesco Extra, do sekcie knihy, tak určite si nezabudnite prelistovať aj Svet psov, pretože je fakt zaujímavé čítanie. Svet psov je hore nohami. Svet psov je hore nohami, takže dajte ho dole a potom to môžete aj čítať. Prajeme inak príjemné čítanie. To je od nás všetko. Prajeme dobrú noc. Goodbye.